Na základnej škole s materskou školou Hurbanova sa tak ako každý rok konalo pasovanie prvákov. Detská televízia Klapka TV pritom nemohla chýbať. Prvákov sme sa rozhodli pasovať tak ako po minulé roky, samozrejme aj tento rok, aby sme ich privítali v našom hurbankovskom cechu. Ako pasovanie bude prebiehať? V prvom rade si žiaci pripravili program a v druhom rade máme určité aktivitky pre nich pripravené my, aby sme zistili ich vedomosti a zručnosti a či môžu patriť medzi nás. Prváci si pripravili anglickú pesničku a básničku na začiatočné písmenko ich triedy. V čom sa líši toto pasovanie od minulých rokov? Práve tým, že sme zaradili tú anglickú pesničku, keďže sa medzi našimi prvákmi nachádza aj trieda, ktorá je Clio, sme sa rozhodli zaradiť, nech sa trošku aj tej angličtiny, aj samozrejme ostatní, aj oni ukážu. Aké pocity mali prváci pred pasovaním? Ešte dneska boli celý deň prváci nervózni, či aktivity nebudú pre nich náročné, samozrejme, či program rodičov zaujme a či to zvládnu, či nič nezabudnú. Takže myslím si, že trošku nervozita, samozrejme očakávania. Ako si sa pripravilo na pasovanie? Takže sme šli do kuchyne a tam sme sa pripravovali, a aby sme to mali na 100%. My sme cvičili v jedálni vystúpenie na pasovanie prvákov. Že som skladal korunku. Aké bolo pasovať prvákov? Bol to zážitok, to musím uznať, ale zopakoval by som si to. Určite je to zážitok na celý život. Bolo to zaujímavé, bol to veľký zážitok a bolo to aj troška smiešné, lebo niektorí ani nevedeli, ako klakať, keď sme to skúšali, takže... Čo by ste im poradili a popriali? Hlavne, aby sa učili, lebo tá škola to je základ, čo im proste treba do života. Veľa šťastia v písomkách, nech si robia domáce úlohy a pozor na poznámky. Ďakujeme našim prváčikom, že nám pripravili príjemný program a že nám pripomenuli, aké to bolo byť zase prvákmi.